páni, vyzeráte tu ako v Tarantinovom filme. Becketová záhadne zmizne. Toto je Becketovej. Bola tu. A nebezpečenstvo. Trhli sem ženám už. Žena tvrdila, že je policajtka. Všade za ňou zostávala krv. Hrozí aj Káslovi. Stoj! Kde je Becketová? Finálna 8. séria. Musíte sa zmíriť s tým, že vaša žena tu už dlho nebude. Nebuďte si taká istá. Zbraň všetci k zemi! Vtierka Castle. V stredu o 22. na Jojke.